A čiže na nejaké hodiny gitary si nikdy nechodil na niečo oficiálne, okrem tej klasiky? Čo? Nie, ja som chodil na klavír, keď som bol dieťa, 3 roky, potom nič, potom som chodil rok na tú klasiku, potom nič a keď som mal 18, tak snaha vyhnúť sa vojenskej prezenčnej službe bola veľmi silná, takže som išiel na vysokú školu. A keďže som chcel ísť na nejakú školu s hudbou a to bola hudobná veda, tak som sa musel pripravať na prijímačky. Ale musel som čakať, lebo ten rok neotvárali tú školu, otvárali až rok neskôr, to tak bolo, že nie každý rok otvárali tú štúdiu. No a keď som mal 18, tak som začal znovu chodiť na klavír a na teóriu a na všetko možné. Profesorovi Borisovi Turzovi, on síce nemal titul profesora, ale ja si myslím, že si ho naozaj zaslúžil, on už nežije a chodil som k nemu 10 rokov každý týždeň na 2 hodiny a on mi dal vlastne taký ten ucelený pohľad. Bol to fantastický učiteľ po všetkých stránkach a podľa mňa jeden z najlepších na teóriu vôbec, ale nielen na teóriu. Takže ja som nejaké teoretické vedomosti našiel z kníh a tak, čo som sa dozvedel, ale nemal som to upratané poriadne. A on to celé doťukol po tejto stránke, plus teda klavír, plus som tam písal nejaké skladby a tieto sme konzultovali a sluch sme robili a hodne sme rozoberali, že sme pozerali literatúru klavírnu zhruba od Bacha po 20. storočie a robili sme harmonické formové rozbory. No a to bola 10-ročná škola, ktorá ma naučila všetko, čo viem v podstate, s tým, že on potom bohužiaľ zomrel, lebo keby nezomrel, tak ja by som chodil ďalej, pretože aj teraz chodím na hodiny, ja strašne rád chodím na hodiny hudby, takže teraz chodím na spev, už asi 6 rokov, 7, aj viac možno. No a to ma vždy bavilo chodiť na hodiny, to som mal nesmierne rád, takže som to robil potom takto. No a plus som študoval hudobnú vedu, ale tak to bola taká príjemná zásterka toho, že nepôjdem na vojnu na rok, ale teda na 2 roky, ale iba na rok. Aký si myslíš, že je význam tých iných nástrojov pre gitaristu, klavír alebo spev? Zásadný, absolútne zásadný. Myslím si, že aj klavír, aj spev, že každý človek, ktorý muzicíruje, by sa mal pokúšať spievať. Pretože minule som čítal takú knižku o slovenskej ľudovej piesni, napísal profesor Kresane, ktorý ma aj chvíľu učil na vysokej škole. A veľmi múdry, vzdelaný pán. On tam spomína, že sú výskumy, ktoré tvrdia, že, alebo sa domnievajú tí výskumníci, že ľudia, tie prvé prejavy ľudskej komunikácie boli niečo, čo sa dá skôr prirovnať k spevu ako k reči. Že najprv boli tie emócie vyjadrované veľmi výraznými, povedzme, zvukmi a pokrikmi a tak a nejakými melodickými záležitostiami. Takže si myslím, že to aj podporuje tú teóriu, že ten hlas je ako prvý hudobný nástroj, na ktorom sa muzicírovalo a z istého pohľadu, ako hovorí moja pani učiteľka, a ja s ňou musím súhlasiť, že aj najdokonalejší, pretože ten prenos tej emócie je absolútne priamy, hej. Tam nič nezavadzia, čiže aj najcitlivejší, pretože keď človek aj má nejakú chrípku alebo čo, tak ešte nejak zahrá na gitare, no ale spievanie, ale čo mňa zdá. Takže to si myslím, že to je jedna vec a plus aj otázka frázovania a tak ďalej. No a klavír kvôli tomu, že tam to je pred tebou, to znamená, že tam všetky tie súvislosti harmonické vidíš pred sebou. Mm-hmm. A navyše klavír oproti gitare má tú výhodu, že každý tón je tam iba jedenkrát. Takže ak chce niekto pochopiť harmóniu a aranžovať a súvislosti kontrapunktické, tak ten klavír je nevyhnutný. Ja myslím, že každý muzikant by mal hrať na klavíru. Ja to nie je virtuózne, že nejde o to, aby koncertoval, ale že vie si to overiť, vypočuť, môže experimentovať, skúšať, že aké sú zvuky, lebo na gitare nepohráš všetko. Hej? Takže, a navyše tam to nevidíš, lebo tá komplikácia toho ladenia, tých prascov a tak ďalej. Takže myslím si, že to je zásadná vec. A preto aj na konzervatóriách je obligátny klavír, že všetci hrajú na klavír. A vlastne všetci tí veľkí muzikanti, ktorých poznáme, všetci hrajú na klavír. Ja ne... vedia spievať. A spievajú, hrajú na klavír a častokrát aj na bubny, aj na všetci. Teraz som počul nejakú nahrávku, kde duo, že Chick Corea na bubny a Michael Brecker na saxofón. Šialené. Sú iné veci. No. Dobre, poďme sa trošku pozrieť na to cvičenie na gitaru. Nedávno si vydal druhú DVD školu. Hej, vyjde to každú chvíľu, hej. A teda, aký je tvoj, teda, čo si myslíš, ako je najlepšie cvičiť na tú gitaru? Alebo tvoj prístup k tomu hraniu, alebo cvičeniu? No, za tie roky som si uvedomil niekoľko vecí, že
Dobre, tak ak človek pracuje na nejakom repertoáre, že cvičí nejaké skladby, jasne, ale teraz ide o to, že čo vlastne cvičí, že ak tam má nejaké miesto, ktoré nevie zahrať, ktoré mu robí problém, že ho nevie technicky vyriešiť, tak jediná šanca, ako to vyriešiť, je tá, že musí ten flex pomaliť do najpomalšieho tempa, aké dokáže hrať, doslova najpomalšieho, nemusí raz metronom, môže, nemusí. A v tom najpomalšom tempe si musí veľmi presne uvedomiť do detailu, aké pohyby vykonáva, kedy má svaly zapojené v tom zmysle, že sú v akejsi aktivite, kedy je uvoľnený, kde je krčovitý pohyb, kde je nešikovný prstoklad. Proste naozaj to rozpitvať v tom spomalenom zábere, keď to mám tak povedať. A v tom spomalenom zábere si nájsť tie fleky, ktoré sú krčovité a tvrdé, a tam sa naučiť uvoľňovať. A tomu uvoľňaniu venovať dlhý čas, aby si uvedomil, že tu sa potrebuje uvoľniť, tu sa potrebuje uvoľniť. A keď to robí, a si to nájde v tom pomalom tempe, a zvykne si na to v tom pomalom tempe, tak v tých rýchlejších tempách tie svaly si to pamätajú, kedy sa majú uvoľniť. A oni sa už potom automaticky začnú uvoľňovať a nájde na to ten grif. Čiže pre mňa dneska je to zásadné slovo pri cvičení je to, že mala by sa ozývať vždy hudba, čo vôbec nie je také ľahké, jak sa zdá, a malo by to byť vždy koncentrované a uvoľnené. Nemalo by to byť, človek by mal dávať veľký pozor, aby neutekali myšlienky, aby bol naozaj, že radšej hrať málo a koncentrovanie ako dlho a mysleť na niečo úplne iné. Čo podľa mňa robíme všetci, že nám utečú myšlienky, to je jasné. Ale treba o tom vedieť a dá sa to do istej miery čistiť, akože sú lepšie dni, sú horšie dni samozrejme. No a plus tá otázka toho uvoľnenia, lebo pri tej gitare je to, tak pri všetkých nástrojoch je to zásadná vec, že byť totálne uvoľnený a využívať len toľko svalovej energie, ktorú treba na daný úkon. Lebo potom je vlastne človek v pozícii, že keď nehrá na ten nástroj, že je tam len chvíľu pauza, tak ako keby ho aj nedržal, že sa o to netýka. Zahrá hneď a tento moment je dôležitý, lebo vtedy, keď to človek nevie a má s tým problém, tak mu odchádzajú ruky, že je v krči. To znamená, ťažko sa mu skáče v polohách, hej. Nevie hrať rýchlo, uvoľnenie a tak ďalej. A to je vec, ktorú som sa dozvedel až, alebo uvedomil a začal som ju robiť a uvedomil som si ju až pred pár rokmi len, lebo dovtedy o tom tu nikto sa moc nerozprával, hej. Že či, čo aj ak, takže napríklad tá škola, čo napísal Mick Goodrick, to Ed Wenz Guitar Playing, je vynikajúca v tomto, lebo on tam presne o týchto veciach hovorí. A v podstate tá oblasť tej vážnej hudby hovorí o tom od začiatku, keď niekde začneš, vieš, že ja to vždy hovorím, keď prídu gitaristi alebo muzikanti, niečo chcú vedieť, tak hovorím, tak ak ste chodili niekde do LŽU, tak musíte si zapamätať to, čo vám povedal na prvej hodine, že netrieskaj a uvoľni sa a hraj popoledne, no a tak to je celé, a toto je forte, to je piano, to je staccato, to je legato. A tam to niekde začína. A to, že uvoľni sa a netrieskaj, na to väčšina ľudí časom zabudne a začne trieskať a hrať v krči. To je už jedno na aký nástroj. A to strašne ovplyvňuje potom ten tón, ktorý z toho leze a tú kvalitu tých fráz a všetkého toho tvárovania tej hudby. Takže myslím si, že toto je veľmi dôležité a je to, čo považujem za úplne najdôležitejšie, alebo súčasť tohto celého je to, čo hovoríme v tej škole, že gitaristi majú pocit, že struny sa stláčajú, dajme tomu ľavá ruka, hej. Lenže to je ten najväčší omyl, čo robia gitaristi. Struny sa nikdy nestláčajú. Struny sa prikladajú na pražce. To znamená, ak je ten pražec z boku, má takýto profil, tak tá úloha toho gitaristu je vyvinúť len toľko síly alebo tlaku na tú strunu, aby tá struna len takto prišla na ten špičkový bod toho pražca, hej, ktorý je len jeden jediný. Čiže keď ju dostaneš len sem, a ozve sa tón, to už je ten tón. Všetko ďalej je zbytočné, lebo jednak sa to rozladí a jednak dávaš zbytočne veľa sily do hrania a tým pádom naozaj tlačíš a tá ruka neuvoľnená. Čiže naučiť sa to, že tú strunu naozaj len priložiť na ten ideálny bod toho pražca, ktorý je len jeden v skutočnosti, keď je krásne urobený, hej, že oblítok vlastne len jedno miesto, kde to hrá, a vtedy je ten tón najkrajší a je to najviac ľavý. A toto dosiahnuť, aby tá ruka bola vždy uvoľnená ľava, že vždycky len si nájde presne len toľko, aby nechcem povedať pritlačila, no proste priložila tú strunu k tomu prasu, tak to je jedna vec. A teraz ten ďalší problém je, že toto si udržať za každej situácie s tým, že akokoľvek tu hráš forte, či už prstami, brnkátkom, akokoľvek dávaš megaforte, ktoré ešte sa dá počúvať,
nikdy to nesmie ovplyvniť, alebo nemalo by to ovplyvniť ten tlak tejto, lebo čo sa stáva gitaristom, že začnú hrať kvinty alebo sexty na hrubých strunách, ju, a začnú hrať silno a v tej chvíli takto začnú tlačiť, je to hneď rozhodené. Takže si kúpia novú gitaru a zase je to hneď rozhodené a tak ďalej. Ale pritom je to o tom, že tu nesmieš, že tie ruky majú byť synchronné a v istých veciach nesmú byť synchronné. Táto ruka nikdy nesmie reagovať na dynamické hranie tejto ruky, to znamená, že by sa to prejavilo na tlaku prstov, hej. Čiže, a toto sú veci, o ktorých si myslím, že keď by začiatočný gitarista, lebo to pochopí aj 12-ročný chlapec, hej, keď to dostane do vienka a je vedený tým, že sa naučí takto mäkko a bez akýchkoľvek tlakov hrať, tak pôjde po technickej línii, pôjde nesmierne rýchlo dopredu. Tá muzikánska záležitosť je iná vec, ale keď to teraz rozdelíme, že cvičenie a povedzme, že ho zabavíme o technike, tak pôjde strašne rýchlo dopredu. To si treba všimnúť aj na Malmsteenovi, ktorého ja vôbec nemusím počúvať. Ale vždycky si ho pozerám len kvôli tej jeho technike, že on hrá tým trsátkom, to sú tak malinké, jemnolinké pohyby. Aj tá ruka, on síce je veľký showman, bubu, rock'n'roll, ale keď si pozrieš, ako on má tie ruky krásne pod kontrolou, tak to je akože... Hlavne na niektorých koncertoch, ale niekedy nie je to vždycky, nemá tiež vždycky najlepší deň, ale keď má dobrý deň na tej G3, keď to je hlavne vidno, tak tam z tohto pohľadu hovorím, tá muzika ma nezaujíma, ale ten technický moment je tam fantastický. A to je na mnohých hráčoch, ale zase, tá gitara je nástroj, ktorý má jednu zvláštnu schopnosť, že existuje asi 1500 spôsobov, jak sa na to hrá. Že keď si povedia, že ľudia držia brnkátko, každý inak a tak jeden hrá pásme prstami. A dosahujú vynikajúce výsledky. Takže ja nehovorím, že to, čo ja hovorím, platí univerzálne, ale pre mňa to definitívne platí tieto veci ohľadne uvoľnenia a mäkkého hrania a pozorného hrania v tom, že ja sa inšpirujem hlavne vážnou hudbou preto, lebo si myslím, že solisti vážnej hudby, vôbec celá vážna hudba, tá estetika toho, že čo to je kvalita tónu a čo to je nástup tónu a čo je jeho doznenie a čo je to frázovanie a čo sú to dĺžky a tak ďalej, tak tam je strašne veľa inšpirácie. Nakoniec človek zistí, že všetci tí veľkí hráči to prijímajú ako inšpiráciu a nemajú tam bariéru a počúvajú vážnu hudbu a veľmi sú ovplyvnení tým, že kam sa tí ľudia dostali po tej hráckej stránke, lebo však tí virtuózy špičkoví naozaj ukazujú, že to je neuveriteľné, kam sa dá dostať. Takže toto všetko ma doviedlo k tomuto pohľadu na gitaru a hovorím, z iného súdka, keď chce človek vidieť, že čo to je hrať uvoľnené na gitaru, no tak Hendrix je absolútny príklad. Aj. Samozrejme, keď robí kejtle, tak sa nebudem baviť, ale v tých základných veciach, keď si pozrieš, ako on hrá, proste on nikde nedá tu navyše, lebo on nedovolí, aby sa dostal do nejakého, že ježiš, teraz strašne, nič také. Van Halen Detto, to je akože mega uvoľnenie. Prince Detto, hej. Samozrejme sú veci, keď potrebuješ poriadne potiahnuť strunu, tak musíš tej energie dať viac a tie svaly sa viacej zapnú, to je jasné. Ale vždycky je tam návrat do akéhosi štádia toho uvoľnenia. A to aj Jaco Pastorius. Títo ľudia sú na to vynikajúce. Ako pozrieť si to, že čo to je ten stav. No. Takže toto je v skratke to, čo ja robím.